na bicykli sedím zhruba 30 rokov. Ale posledných 10 rokov medzi 50-kou a 60-kou som už proste prestal s bicyklovaním. Som si myslel, že už to je koniec, ale potom proste život som sa vrátil k bicyklovaniu po 60-ke s tým, že som začal ale aj tieto dýchové cvičenia, túto Wim Hofovú metódu a úžasné výsledky. Proste ja mám záznamy po celých tých 20 rokov, čo som bicykloval, mám tam, tak boli priemerné rýchlosti, denné, ročné, tepové frekvencie a takto. No a ja som sa teraz dostal, kde išla výkonnosť úžasne hore. No, tepovka išla dolu a veci neuveriteľné. Ja sa teším z toho a vlastne je to motivácia do ďalšieho. Že sa človek môže vrátiť tam už medzi chlapcov. Si myslím, že už sa nevrátim, ale idem tam. Bol som na časovke v máji, v júni na Neštych. 10-kilometrová časovka z Jura na Neštych. No a som si tam pozeral výsledky a som s chlapcami, čo jazdia slovenský pohár. A to bolo som paráda, no. Super, super. Teším sa z toho a idem proste, pokračujem ďalej v tomto. Tento 10-týždňový kurz je iba nakopnutý, kde sa určite ten 7-dňový to bude. OK, super, ďakujem.